V okrese Hlohovec v Trnavskom kraji sa nachádzajú 3 dediny, ktoré majú len jedno spoločné poštové smerové číslo. Názvy ulic poznajú už len starší obyvatelia. Horné Zelenice, Dolné Zelenice a Siladice majú dovedná sotva 2000 obyvateľov. V tej najmenšej obci sídli riaditeľstvo základnej školy, ktorá je určená pre deti zo všetkých 3 dedín. Základná škola Dolné Zelenice sa nachádza v miestnom parku. Na výučbu využívajú dokopy 5 budov, z čoho 3 sú bývalým kaštielom. Bežný pracovný deň riaditeľky Dani Kováčikovej je nabitý do poslednej minúty. Do práce prichádzam ráno na 7. Vtedy sa tu nás stretne určitý užší kolektív pedagógov, ktorí chodia skôr a okrem takých uvoľňujúcich nejakých tém niečo preberáme už hneď ráno. Ak je to dôležité, hneď ráno si povieme nejaké organizačné otázky. Ráno si zapnem ešte počítač, to aby som teda nezabudla, to tiež. A prezerám do poludnia. Buď učím, keď neučím, tak prezerám, či máme nejakú poštu. S pani poštárkou riešim veci, ktorá príde. S pani vedúcou školskej jedálne. Väčšinou sú to všetko také organizačné záležitosti. Rozdiel medzi mestskou a dedinskou školou v tej samotnej podstate podľa mňa rozdiel nie je. Keby si mohol vybrať, nechcel by si chodiť radšej do školy do mesta? Nie, na dedine je to dobré akurát, lebo v meste to je tam prevádzka. Tak. Ja si myslím, že rozdiel je, ak je rozdiel medzi školami, tak je rozdiel v kvalite učiteľov, ktorí na tej škole sú. Hovorí sa, že práca s ľuďmi je tá najťažšia. Avšak pri práci s deťmi sa učitelia stretávajú s neustále novými a novými prekážkami. Mení sa doba, menia sa ľudia a takisto aj deti. Učiteľku Ľubicu Kňažíkovú však jej práca stále baví. Ja už vlastne 29 rokov učím a tá práca, keby ma nebavila, tak by som ju nerobila. Tak si myslím, že jak sa mení doba, menia sa aj deti a teda keď mám porovnať, je trošku ťažšie. To však neznamená, že si nebudeme každú hodinu niečo spievať. Na dnešnej hodine, tak ako aj minule, si zopakujeme. Hlasivky. Radka. Hlasivky. No. 1, 2, 3, 4. Z východnej dievčatá, čím sa umýva. Záleží od jednotlivých dní. Každý deň je niečím iný a niečo majú spoločné. Práca s deťmi a samotné učiteľstvo mňa vždy veľmi bavilo a aj ma veľmi naplňalo. A s malými deťmi, ktorými som ja robila predtým, ako som sa stala riaditeľkou, tak som si veľmi dobre rozumela. Keď som začala robiť riaditeľku školy, tak som prešla učiť na 2. stupeň kvôli jednoduchšej organizácii vyučovania a musela som si hľadať cestu k starším žiakom. Jedným z najvýznamnejších športových podujatí školy sú nepochybne zelenické hry. Každé 3 roky sa v parku stretnú mladí športovci, aby reprezentovali svoju školu. Tradičné športové podujatie zelenické hry vzniklo už v roku 1961, kedy nadšenci telovýchovy a športu na našej škole podľa vzoru okresných súťaží vymysleli taký nejaký systém, ako športovať a ako súťažiť školy navzájom medzi sebou na našej škole. V atletike to boli disciplíny skok do výšky, skok do diaľky, beh na 60 metrov, prekážky, štafetový beh, vrch guľou, hod kriketovou loptičkou. V poslednom období zelenických hier sa zmenil systém celkový. Školy sme sa zúžili na 3. Je to naša susedná škola zo Šuroviec, naši priatelia, družobná škola z Nikolčíc a samozrejme naši športovci. Už od základnej školy Dana Kováčiková vedela, že chce učiť deti a odovzdávať svoje vedomosti ďalej. Hoci to nie je vždy ľahké, aj teraz si myslí, že učiteľstvo je pre ňu to pravé. A určite to nie je len kvôli zimným, jarným a letným prázdninám, ako to naznačuje hrnček z borovní. Asi by som nemenila, ale to hovorím teraz, možno, že je ráno, možno keby prebehlo pár hodín s deviatakmi, tak by som možno odpovedala trochu ináč. Ale deti mám naozaj rada.